No, také, čo to tu dneska máme? Aha! Preventitívne prehliadky. Tak, kto je ďalší? To akože ja? No, asi ty nie. No, tak mi daj kartičku poistenca. Ježe, no nemám. No tak, tak nejakú inú kartičku, rýchlo. Ty si Pikachu? Jasné. No dobre, tak... Pikachu, vyplaz jazyk. Pikachu, zakašili? Kašli. No dobre, tak a teraz si daj dole okuliare. Zakry si jedno oko. A pekne nahlas... Čítaj nápis na tabuli. Tak, počúvam. Č, E, R, T, P, R, D, I. Ja ti dám takého čerta, čo prdí. No tak toto. Toto je jasný herecký zápal. Na to pomôžu už iba dve modré lentilky po obede. Ďakujem, pán doktor. A o týždeň kontrola. Ďalší. Dominika. Dobrý deň, pán doktor.